Možná hrozba pandémie prasacej chrípky sa zvyšuje. Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila 4. stupeň pohotovosti zo 6-dielnej stupnice. Na nový vírus dodnes zomrelo viac ako 150 ľudí. Na Slovensku zatiaľ podozrivých pacientov nemáme. Potvrdené prípady prasacej chrípky vo svete pribúdajú, majú však jedno spoločné. Pacienti sa nakazili pri návšteve Mexika a v domovských krajinách sa vírus od nich zatiaľ ďalej nerozšíril. Môžete byť pokojní, na Slovensku takúto ochranu zatiaľ nepotrebujeme. Jediné, čo považujú naše úrady za dôležité, je situáciu naďalej sledovať a informovať o nej. Zatiaľ sa držíme odporúčaniami Svetovej zdravotníckej organizácie. Tá zatiaľ neodporúča obmedzovania ani čo sa týka transportu, ani čo sa týka obchodu. V českých lekárniach sa míňa protichrípkový tovar, u nás je zatiaľ pokoj. Zatiaľ nejaký záujem zo strany verejnosti nie je. A čo sa týka zásob, máme na sklade aj antivirotika, aj dostatok rúšok je. Rúška či iné ochranné prvky sú aj na skladoch Správy štátnych hmotných rezerv. Podľa predsedu v prípade potreby dokážeme humanitárnu pomoc poskytnúť dokonca aj okolitým štátom. Slovenská republika má viac prostriedkov, ako je potrebné pre 5 miliónov obyvateľov. Na skladoch sú antivirotika dvoch druhov, doba ich použiteľnosti by mala byť ešte 4 roky. Vývoj očkovacej látky môže trvať aj pol roka, Slovensko sa na ňom nezúčastňuje. V prípade pandémie bude výroba vakcíny zameraná na výrobu aktuálneho pandemického kmeňa a bude dodávaná v etapách. Slovensko nemá pripravované vakcíny vopred rezervované, aj touto otázkou sa teda bude v najbližších dňoch zaoberať pandemická komisia pri úrade vlády. Martina Dratvová, televízia Markíza.